Boh tak chcel, že sme z tohto nášho za hranice vyslaného ľudského materiálu nestratili ani tú čiastku, kým vojenský, politický, iným spôsobom štátne a národne získali sme mravného kapitálu 1000-násobne viac, ako akýmkoľvek iným spôsobom našej medzinárodnej činnosti. Naša aktívna účasť na vydobíjaní, budovaní a zaisťovaní novej Adolfom Hitlerom konštruovanej Európy presvieča každého, že plnoprávne a osožné začlenenie sa slovenského národa do budúceho svetového poriadku je pozoruhodným kladom a až jeho podmienkou.